Ako podnikateľ viem, že najlepšie predáva odporúčanie spokojného zákazníka. Zároveň však viem, že čoraz viac zákazníkov hľadá dodávateľov cez internet. Ako však zariadiť, aby sa dozvedeli práve o mne? Ľudia každý deň zariaďujú množstvo úloh. Hľadajú stránky dodávateľov, ktorí im poradia a vyriešia ich situáciu za férovú cenu. Dnes už viem, že zákazníci hľadajú práve ukážky prác a referencie od zákazníkov. Prečo? Zákazníci pred nákupom navštívia až 10 rôznych stránok, pričom stránky s referenciami pôsobia až 12-krát hodnovernejšie. Referenciám na internete naviac verí až 78% zákazníkov. Na Zariadím.sk môžem dostať skúsenosť svojho zákazníka na internet a odtiaľ získať nových zákazníkov. Každú moju prácu viem hneď ukázať na internete. Zariadím požiada mojich zákazníkov, aby pridali hodnotenie a tiež im navrhne šírenie medzi priateľov na sociálnych sieťach. Noví zákazníci tak už vopred vedia, že mi môžu dôverovať. Vyskúšajte aj vy silu internetových hodnotení a dajte na internet to, čo tam ľudia hľadajú. Ukážky vašich prác a hodnotenia vašich zákazníkov. Zariadím.sk, svet overených dodávateľov.